O nevšedný duchovný zážitok počas predvianočných dní sa v Prievidskej galerii Art Point postarali dvaja ruskí umelci z Petrohradu, Maxim Aňuchin a Eva Ajbazová. Stvárnenie biblického príbehu Božieho narodenia sa tak odvíjalo pred očami divákov. Eva obrazy vytvárala maľovaním do piesku. Pod jej rukami sa neustále menili obrazy. Technika rysovania pieskom, tak nazývajú sa piesočná animácia. Táto technika kreslenia pieskom je iná v tom, že kým maliar kreslí obraz a ten zostáva, touto technikou sa tieto obrazy neustále menia. Je to ako vo filme. Keď sa dej posúva, tak aj tu, do dominantného obrazu vytváram ďalšie obrázky, ktoré sa prelínajú. Celú sviatočnú atmosféru umocňovala Maximova hra na gusli. Nečudo. V súčasnosti patrí k najlepším instrumentalistom na svete v hre na tento tradičný hudobný nástroj. Na gusli sa dá podľa neho zahrať všetko, aj súčasná populárna hudba. Počas tohto koncertu budú znieť staré duchovné piesne zo 16. storočia. 16. veka. Eva sa tejto technike venuje už 4 roky. Pre prievidských divákov si pripravila aj milé prekvapenie. Je to pre mňa vzájomné odovzdávanie si emócií. Som veľmi rada, keď cítim tú vzájomnú emóciu, keď to ľudia prijímajú, keď je tam spätná väzba. Mňa to vtedy naplňa.